Čus bu? Pekný, TSK, vítam vás u môjho nového videa. Fuck, aj ma to otravujú. Takže teraz by sme sa mali pozrieť, máme ďalšieho VIP. Tu je môj kamarát Kobra. A ideme sa pozrieť do môjho domu. No. Yeah. No jasne, vygrifovaný, lebo jeden môj kamarát tu nezrobil resku, ty vole, to je v riti, joj. Číslo som ti dom. Veci už nejaké tu máme. Ženčantík neviem. Ty vole. To video asi bude o ničom. Ty vole. Bože môj, všetko nám musia vykradnúť tie svine. Najeme sa. No, tak sorry, no tak čaute.